škoda pustiť, keď tento zápas je najdôležitejší. Raj, raj, raj! Nemôže! Alex, makaj! Hore, hore, s tým hore, hore. Poď, bež s tým hore. Nemôže takto šrakiť takú loptu. Dobre, dobre! Dobre, dobre! A už! To je ona! To je ona! Ona! Super, super. Come on! Yes! To je ono, Bratislava! Gratulujem vám. Ekipa v Bratislave. Čau. Poha. Povodnaky vody, tri pomenie. Poďme, hráme, hráme, hráme! Počkaj, ja som to nenatočil. Ty si to natočil? Áno. Dobre, to. Áno. Zostrik. Vieš, ak zrušenie sa budem otáčať. Inak toto je najťažšie pri tých kameramanov, že musíš byť úplne odosobnený. Spokojný, hej. Áno. Akože keď Maťo nehrá, tak vtedy to je ľahké. Fuj, mám sa spotil. Fauli, no? Kedy začali hrať? 50, 20 minút hrajú? Neviem. Máme čas! Poď. 17. Áno! Áno! 17 na druhej strane. Áno! Míňo! Míňo! Reuš! Míňo! Ale keby tu dva góly my, tak tie dva góly nedajú. Lebo by sme dostali. Presne! Vlastne, my by sme si mali zaslúžiť najväčšie ovácie. Ale toto je veľmi dôležitý zápas. 4-1. Jak včera. Miňo, výborné, Miňo! Konečne! 4-1! 0! Bratislava! 4! Brno! 1! 0! Ježiš, do autobus som doma, nebudete. Áno, áno. Dobre, Miňo! Dobre! Kľudne, to je ono. Hore. Gulaj, gulaj to. To je ono. Poď a poď! Zožer ich, zožer ich! Offside. Offside, offside, dobre. Kľud, vydýchaj, máš čas, čas. Na svoju polku máš. Áno, áno, Andy, áno, poď! Nevadí, nevadí, Max! To bolo čisté, nebolo to čisté. A
Vyskajem to tak prísnejšie trošku, mesto, ale poď. Uha, uha. Poď, Alex, nemôže, nemôže! Nenaleď! Mali, čo by sme mali zafandiť, že v Bratislave všetkým známe, že vás chlapci radi máme? Naše deti radi máme. Áno. Počkaj, ja tu nemám deti. Tak, máš to Mareka, ne? No, dobre, no. Môžeš si počítať Jara na chvíľu. Máš tu Mareka, ktorú ja kvôli. My si počítame aj na nosky. Máme sa naviazať. Ja som mnohol pravdu. Najlepšie, keď sa narodí a už má 12 rokov. Pozor, pozor, pozor. Dobre. Pokazí, pokazí! Nechal výhodu. A dvojka je kto, vieš? Bravo! Bravo, Rádele! Zabernú si Gréci, čo to vydal? Neviem. Pane! Asi áno. Ešte 20. 2 minúta pre završetko Utechnice na terénu pro teba. Selekcia Solu a povela je proti Ljubljane sa 1-0. Aha, tak Slovenci tam hrajú. Takže Gréci vyhráva. Není to ich autobus. No však to, že či naši zoberú. Či zoberú naši. Nechťať ich zabudnú na nejaké pumpe. Chytil to, alebo začiarol.
Dobre. Čo robíš? Ani som to nestiel dopovedať. Tam dobre, chlapci, už len chvíľku. Tak sme postavili mu, to som nevidel v živote. A on sa schoval za mnou. No. Áno. Dobre, Maxo, dobrá lopta. Poď, pretlač sa. Kukus. Ale! No, no, nič nebol. To bolo oboj strany. Však, tak... Penalta. Kam pozeráte? Penaltu. Penalta? My sme kúkali vedľa. Ja som myslel, že je oný gól, vieš? Čo sa stalo? Gól faulovali. Neviem, kto faulovali. Nepretočíš to? Môžem. Na dorážku. Sorry. Kľudne to tu rozbíme. Rozbijeme. Jom. Matúš vlna. Matúš vlna. Áno! Každá pani, každý pán! Nič? Dobre. Dáva gól! A Bratislave, všetkých máme! Že vás, chlapci, radi máme! Nepozerajte všetci.